Takže ahojte lášenky, tu je Žaginko a Ofelka a dneska sme si pre vás prichystali exotické, alebo lomeno tropické ovocie na okoštovku a Ofelka vám povie, čo to je. No, máme tam mangostánu, salak a rambután. Skúsi tipnúť, že ktoré je ktoré. Toto je mangotán. Mangostán, no. No. Ešte čo tam je? Rambután a salak. Toto bude salak. Dobre. A toto bude... Neviem, čo to je. Hej, ale akože toto vypadá jak čistá, taká, že vysúšená jahoda. Jahoda? Ja by som to prirovnala k fige, ale inak sa tomu hovorí, že hadie ovocie. Takže môžeš si vybrať, ktorým chceš začať. Dajme to chlpaté. Chlpaté dáme. Dobre. No, že vnútri vyzerá takto nejak. To vypadá jak to líči, si hovorila, ne? To je jedno moje, či čo? Môžeš dať jedno, no. Neviem, či to má kôstku, ale asi hej. Vypadá to čisto jak ličí. Aj to voní jak ličí, to nie je ličí? Není to liči. Máme aj liči hore, ale tak. Liči poznáme. Má to sebe kostku, hlavne. Je to také... Akože konzistenciou to je... Čisto ličí. A chuťovo mi to nechutí jak liči. Také slabé ličí. Je to želatinové. Dosť želatinové to je. Dúfam, že ma potom dobre vyčistí. Je to také, je to aj vychladzené, máme to studené, takže... Niečo ale chutí. Ja mám liči rado, takže. A ja mám rád liči, Ale nechutí to úplne jak liči. Nie je to také sladké jak liči. Je to také... Také iné, také kyslejšie. Je to šťavnaté dosť. Je to nádych aj také limetky trošku. No, také kyselšie. Taký nádych trochu limetky. Ako keby som sa mal s týmto jebať. Ale akože... No, minimálne to ide lepšie otvoriť než liči. Lebo to som len tak vylopla a liči musíš ošúpať celé. Ako... Neviem si to predstaviť jesť ve veľkom. Neviem. Len taká, že okoštuješ, že to ovoci. Prečo? No tak ja My, ktorí jej dávame liči, tak si to vieme úplne v pohode prejsť. A halo, ty jej dávaš granátové jablko, s ktorým sa musíš najprv pol hodinu píplať. Aby si ho mohol zjesť. Dobre, ale potom ten nástroj, jak No to taký... bagrujem do seba, toto šúpem a mám tam jedno, aj to musím okusovať. Tak No dobré, ale to máš... na takých slabých 6. Ako chuťovo to není vláčo extra zlé, ale to okolo toho. Ja by som tiež dala, že 6,5. Dobre. Pokračujeme teraz druhým ovocím a to je... Čo to je? Hadie ovocie? Áno, lebo... A jak sa to volá? Salak. Salak. Počkaj, takým hadím. Salak. Shit. Bože, toto bude na pol hodinu zase. Strašne som zvedavá. Aj sa toho trošku bojím. A to už je také polzíranie trošku očividné. Dáme si tie dva mesáčiky. Šúpeme. A šúpeme. No to asi bude celé také. Lebo aj toto je. Možno aj z tej onej to nepačí. No, vypadá to jak taký vylúpaný cesnak, len taký veľký. Možno to má aj v sebe kôstku, neviem. Lebo je tam také tmavé vnútri. Voní to Zvláštne. strašne zvláštne. A teda nevábivo. Jak cesnak. Nesmrdí tak cesnak. Ja sa toho bojím. Je tam aj kôstka. Že to je ako dosť cool toto. Čo? To je dosť cool. Cool? Cool? Takú strašne zvláštnu chuť to má. Ako konzistenciu to má jak gaštany, by som povedal. To neviem. Je to sladké. Gaštany nejedáš? Surovené?
Ale tak všeobecné je uvedené, je to také akože... Je to sladké. Tak gaštány mi neprídu šťavnaté, toto je šťavnaté celkom. Je to strašne šťavnaté. Má to špecifickú chuť. Strašne špecifickú chuť to má. Nejedol som nič také. Nič takého som ešte nejedol. Niečo mi to trošku pripomína, ale... Má to taký, je to šmakolzné, šťavnaté a je to dobrá konzistencia na, trošku mi to príde taký mäkší kareláp, taký mäkší šťavnatý kareláp s tým, že to má ešte taký došmak. No a ten došmak sa snažím zistiť, lebo mi to tak chutí už niečo. Egreš? Egreš. No, ja som nejedol egreš, ani nepamätám. Ako... Taký zaujímavý došmak to má. Toto je tako... Petka v tom. Akože... Nie, to za koľko to stálo? Neviem. 3,50 stálo balenie a myslím si, že v ňom sú 3. Dve? 3. Tieto boli 3. A vnútri každého sú také 3 veľké, no. Ako za mňa, na to, aby ste to okoštovali za 3 eurá, určite to má veľa vitamínov, však je to exotické, ne? Môžeme zistiť, čo to má. Za chvíľku sa ozveme, ideme pozrieť tie vitamíny. Takže vitamíny v tomto, jak sa to volá, hadiom? Hadie ovocie, hadie vajcia alebo hadie figy. Ako sme zistili, je to palma a je tam teda B2 riboflavín, C, draslík, železo, vápnik, fosfor, beta-karotén a je to dobré na zdravé oči, stabilnú hladinu cukru, celkové zdravie, posilňuje pamäť, to sa mi zíde, udržuje zdravé srdce a pomáha pri chudnutí. Fú, všetko, čo potrebujem. Lebo má vysoký obsah vlákniny a antioxidantov. To aj na oči, víš, keď budem v tém aim mať. Nezabudnite používať Saporin Creator, Jaggy, podtržítko. Tu tretie ovocie, to sa volá ako? Mangostána alebo mangostán. Mangostán. To má byť akože niečo na chuť manga? Takže... No. Cez tvrdú šupku sa dostávame k mangostánu. To vypadá ozaj jak cesnak už. Prečo mi všetko vypadá jak cesnak? Ale ty daj to mazlavý cesnak, vôbec to není. Nechcem si ani vybrať. To je čo toto? Mangostán. Je to také jak banán skôr, by som povedala. Konzistenciou. Je to také mazlavé. Jak banán. A voní to jak dračie ovoce. A je tam kocka, pozor. Teda aspoň moje. Ja som kocku nemal. Tak asi len v jednom je. Chutí mi to trošku jak kiwi. Aj banán mi to trošku pripomínal, taký svieži banán. Ale mi to chutí veľmi. Je to strašne, koľko to stálo? Všetko okolo 3,50. Chutí mi to jak také mazlavé, šťavnaté kiwi. Ale chuťovo najlepšie je asi toto. Ale to sladké, mne to strašne chutí. Len to predtým sme tak nezabudli ohodnotiť, takže to máme takých, aby som dal tých 7, nebolo to zlé. Ako dal by som si toho veľa, bolo toho veľa. V tej dvojke bolo toho veľa, že si to rozkrajil a keby si kúpil, koľko 3 boli tam, tak to úplne stačilo pre jedného. Rozšúpeš a chlamkáš pre Vánočanov, ale hento. Nebolo to zlé, ale podľa mňa toho bolo málo. Akože chuťovo tip top. Za mňa 9 chuťovo. Chuťovo 9, ale málo toho bolo. Tak oni sú reálne väčšie, len tým, že proste to není odtiaľto, tak vieš ako. To máš to isté ako s inými niektorými ovocami. No takže ešte k tomu tretiemu, že čo to Vraj obsahuje. sa podobá segmentu mandarinky. Má podobnú chuť ako liči, ale je sladšie a jemnejšie, takže sa v ústach topí ako zmrzlina. A teda
Vitamín A, C, železo a vápnik. Bojuje proti rakovine, zápalom, alergiám, pomáha znižovať hladinu cukru v krvi, podporuje imunitu, udržuje zdravé trávenie i srdce. Čiže rakovina, zápaly, alergie, tam ten cukor, imunita, trávenie a srdce. Takže tak, toto boli 3 dneškajšie ovocia a to boli aké? Rambután, mangostán a salak. A to sme si okoštovali dneska, takže vidíme sa na budúcom videjku. Džaginko a Ofelka, vidíme sa na budúce. Bye. Bye, lásenky.